každý z nás príjma dennodenne veľmi veľa informácií, bez ohľadu na to, aké témy sa to týka. A my musíme byť extra opatrní, najmä práve pri tom, aké informácie príjmame, čo sa týka našej viery a našeho vzťahu s Pánom Bohom. Pretože ako aj niektoré informácie v svete a svetských vecí, ktoré sú zbytočné, nadbytočné, prebytočné, sú pre nás dôležité a podstatné, a nič by sa nestalo, keby sme ich nevedeli, tak isto sa toto môže uplatniť aj v našom duchovnom živote. Je veľa informácií, ktoré sú svojím spôsobom neužitočné, prebytočné v tom zmysle, že sú práve klamlivé a nezakladajú sa na pravde. Preto musíme byť extra opatrní a vedieť rozlišovať duchov. Vedieť rozlišovať duchov, tak ako nám hovorí 1. Jánov list v kapitole 4, verš 1. Milovaní, neverte každému duchu, ale skúmajte duchov, či sú z Boha, lebo do sveta vyšlo mnoho falošných prorokov. To znamená, že musíme skúmať, od koho a čo príjmame, pretože ako som pred chvíľou čítali, mnoho falošných prorokov, ľudí, ktorí sa vydávajú za nábožnosť, no možno len chcú lichotiť ľuďom kvôli zisku alebo aby ich získali na svoju stranu. Preto musíme byť veľmi opatrní. A nemáme veriť hneď každému duchu, ale sami v srdci máme skúmať a rozmýšľať, či sa to vlastne stotožňuje s Božím slovom, či je to pravda alebo nie. A preto musíme našu vieru, ako tie kamene a základy tej viery, mať položené silné. Možno niekto tú svoju vieru buduje a tie kamene ešte len pokladá a niekto už ich má možno dávno položené. No aj na tie dobré, dávno položené kamene musíme neustále pokladať dobré a správne, užitočné veci. Preto musíme vedieť rozlíšiť, ktoré kamene sú správne a ktoré položiť a ktoré naopak odhodiť, aby sme našu vieru založili naozaj na pravde a teda na Kristovi a jeho Božom evanjeliu. Nenechajme sa teda zviesť nejakými ľudskými bájkami, tradíciami, poverami a nejakými inými nezmyslami, ktoré sú založené na nejakých ľudských obyčajoch, a ľudskej múdrosti. Práve pod pojmom ľudskou tradíciou, nejakým zvykom a múdrosťou som v tomto videu myslel všetko, čo sa protiví samotnému učeniu a evanjeliu. Napríklad čo šíri falošné evanjelium, ktoré je založené na niečom inom jak na Kristovi, alebo nejaké hociaké nereálne, nebiblické, nekresťanské, nekristové učenie, ktoré sa tomu protiví, ktoré proste ľudia mohli niekde zachytiť a žiaľ niektorí v tom žijú a šíria ho ďalej. Napríklad ako čo sa týka večného života, kedy si ľudia myslia, že do neba sa dostanú dobrí a do pekla zlí, pritom vlastne tá samotná Kristova idea je položená úplne inak. Aj keď ako z toho slova zmysle by sa to dalo, že z toho vydedukovať, ale nie tak úplne. Proste ľudia, ktorí šíria nepravdivé evanjelium, ktoré si myslia, že je niečo správne a podávajú to v tom zmysle, aj keby boli v tom na 100% tvrdení a bolo toto biblické Kristové učenie, ale pritom nie je. Ľudia, ktorí akoby v tom svojom učení boli takí zatvrdnutí, že nie sú ochotní odvrátiť sa od toho, čo je pravda. A práve na to apelujem, že takéto ľudské tradície, zvyky, učenia a ľudské zmýšľanie je nebezpečné. Akékoľvek učenie a zmýšľanie, ktoré není biblické, ktoré si ľudia sami vyvodili, alebo iba nesprávne pochopili, alebo si ho zle proste vysvetlili. To je to nebezpečné. Napríklad čo, kde o viere kto videl, alebo počul, či už na internete, alebo vonku s priateľmi, alebo s rodinou a s príbuznými. Musíme si na to dávať veľký pozor. Pretože práve väčšina takýchto ľudských obyčajov je založených na ľudskej múdrosti a na ľudskom zmýšľaní. A práve to je zlé, že to není založené na Kristovom učení a Kristovej pravde, pretože iba Kristus a jeho evanjelium je pravda. Preto aj také veci, ktoré, ako som hovoril, tradície, ktoré alebo povery môžu byť zaužívané v rodinách alebo v živote celkovo vo svete, skúmajme ich a dávajme si na to pozor a nenechajme, aby nejaký blúd alebo nejaké veci, ktoré nás môžu zviesť z tej úzkej cesty večného života, aby nás nejak ovplyvňovali bez toho, aby sme vedeli. Práve predtým nás aj varuje list Kolosanom, kapitola 2, verš 8. Dajte si pozor, aby vás niekto neodviedol ako korisť filozofiou a prázdnym zvodom podľa ľudského podania, podľa živlov sveta a nie podľa Krista. V tomto súverši samotnom nám hovorí, že máme si dávať pozor a nechať sa zviesť ľudskými obyčajmi a bájkami, ale že máme našu pravdu a to tie informácie ohľadom našej viery, ktoré príjmame, zakladať na Kristovi a práve na jeho evanjeliu. Nie, že by tradície a nejaké návyky boli zlé, samozrejme má to aj druhú stranu, ale keď sa bavíme ohľadom tohoto, že môže to byť aj v tomto zmysle nebezpečné. Čo sa týka viery, musíme dávať pozor na to, čo od koho príjmame. A tým by som chcel práve prejsť na ďalší bod a to je to, že musíme zakladať na Božom slove a na pravde, čiže na Kristovi a jeho evanjeliu. A práve tým, že budeme poznať, študovať Božie evanjelium a snažiť sa žiť podľa neho, implementovať v našom živote, budeme môcť rozoznať pravdu od blúdu. Budeme vedieť rozoznať, čo je dobré a čo je zlé a budeme ľahšie vedieť rozoznať duchov od falošných a pravých.
Pod pojmom duchom si predstavme ľudí, čiže tých falošných nejakých proste zvodcov, ktorí iba pre svoj napríklad zisk hovoria niečo nábožné alebo sa vydávajú za nábožnosť, a tých pravých duchov, tých, ktorí úprimne zvestujú Krista, a teda tú pravdu, ktorá je stotožná s tým, čo sa píše v Biblii. Čiže budeme vedieť rozoznať pravdu, čiže Kristus a jeho evanjelium, od bludu, čo sú svetské veci a svetské zmýšľanie. Pretože my nekráčame podľa toho, čo vidíme, ale kráčame podľa viery. A práve preto sa musíme ozbrojiť tým, že budeme poznať Boha, obnovať našu myseľ poznaním Jeho písma, a tým, že budeme budovať a prehlbovať náš vzťah zároveň s Pánom Bohom, musíme si obrniť našu myseľ pred takýmito vecami a obnovovať naše zmýšľanie práve Bibliou a denným čítaním a študovaním Božieho písma. Budeme oveľa opatrnejší a tým chcem apelovať na to, aby sme si všetci dávali pozor na to, aké informácie, akého druhu, najmä čo sa týka takej dôležitej veci, ako je viera pre nás a duchovný život, aby sme si dali veľký pozor na to, aké informácie už v online alebo v offline svete prijímame, aby sme ich vážne skúmali a boli opatrní na to, s čím súhlasíme, čo podporujeme, čo posunieme ďalej a či sa to stotožňuje s tým, čomu nás volá samotný Kristus. Práve zmýšľať nevyhnutné je potrebné na to, aby sme sa nenechali nikým ovplyvniť ani zviesť z tejto úzkej cesty k večnej spáse, po ktorej sa my všetci snažíme kráčať a po ktorej kráčame. Keď sa náhodou nechali ovplyvniť, môže to mať veľmi negatívne dôsledky a dopad na náš život všeobecne, ale najmä na náš duchovný život a na náš vzťah s Pánom Bohom. Môže spôsobiť to, že už nejaký iný boh alebo idol namiesto Boha bude na prvom mieste v našom živote bez toho, aby sme si to vedeli alebo uvedomovali. A čo je ešte horšie, bude mať skreslenú predstavu a mienku o tom, aký je Boh, čo je Boh zač, ako zmýšľa, čo nám hovorí napríklad o hriechu alebo o pokáni a o iných veciach, o večnom živote. A to sú veľmi dôležité a silné témy, preto musíme zakladať na pravde, poznať Boha takého, aký je a nenechať sa zviesť nejakými klamnými vecami. Že ak už napríklad náš blížny alebo nejaký rodinný príslušník žije v takejto ľudskej tradícii alebo blúde alebo v niečom, alebo ju nebodaj šíri a my ju príjmame, musíme proste odmietnúť to. Odvrátiť sa ho to, s láskou ho napomenúť a povedať mu, že to není správne a použiť ho o tej správnej ceste, ako nás volá Boh. Nie, že sa teraz budeme hádať s každým na internete a s každým v rodine, nie. S láskou úprimne, pokorne mu povedať, že sa mýli, povedať mu prečo a v čom a obrátiť ho ku Kristovi, čiže k tej pravde, aby sa aj on od tejto ľudskej tradície alebo nejakej múdrosti zaužívanej proste odvrátil a aby sme ho obrátili ku Kristovi tak, ako sme povolaní. A ešte k tomu zmýšľaniu, ako som pred chvíľou hovoril, tak kniha Prísloví, kapitola 23, verš 7 nám hovorí, ako človek zmýšľa, taký je. Preto musíme vedieť, ako správne zmýšľať o Bohu a o veciach, ktorých nás on učí. A vedieť najmä zmýšľať správne o tom, aký Boh samotný je. A ak budeme zmýšľať zle, tak aj my budeme zle nastavení a budeme kráčať, nedaj Bože, zle alebo preč z tej cesty, ku ktorej nás Pán Boh povolal. A takisto prvý list Korinťanom, kapitola 15, verš 33 nám hovorí, nemýlte sa, zlá spoločnosť kazí dobré mravy. To znamená, že musíme si dávať pozor a uvedomovať si, v akej spoločnosti sa už, či už v online alebo offline svete, v online priestore alebo v reálnom živote proste vyskytujeme a aké informácie dovolujeme, aby okolo nás alebo do nás proste prišli, aké prijímame, pretože rodina a blížni dosť často ovplyvňujú práve naše hodnoty, naše postoje a naše názory na to, ako sa my pozeráme na nejaké veci. Čož je v jednom zmysle super vec, to nechcem proste nejak negovať alebo dehonestovať takéto veci, to určite nie, ale v tomto zmysle, čo sa týka duchovného života, ak by nás náhodou niekto viedol na nejaký blúd alebo odvádzal od tej pravdy, musíme byť práve na pozore a my musíme byť tí, ktorí ich odvrátia z tohto blúdu a obrátia ich naspäť ku Kristovi. Musíme byť tí, ktorí ich odvrátia späť k blúdu a obrátia ich naspäť ku Kristovi, čiže k jeho pravde a k evanjeliu. Pretože zlá spoločnosť a spoločnosť ľudí, či už nejakí ľudia na internete, ktorí sa v tom nevyznajú, rozprávajú o takýchto silných a vážnych témach, nemajú proste dostatočne hlboký vzťah s Pánom Bohom a poznanie Pána Boha, čo sa získava dlhoročnými skúsenosťami a úprimným kráčaním v živote s Pánom Bohom. Ak takéto proste veci nemajú, nehovorím, že to nejaké podmienky, ale proste ak takíto ľudia nejsú na to kompetentní proste to rozprávať, tak si musíme na to dávať pozor, od koho čo príjmame. A musíme proste to skúmať v našom srdci a byť veľmi opatrní. Je to veľmi dôležité a práve preto na to apelujem. Ešte na záver, bratia a sestry, vážne si dávame pozor. Nenechajme sa ovplyvniť týmto svetskými vecami, svetským zmýšľaním. Neprispôsobujme sa, nepodriadujme sa tomuto svetu nejakým hriešným klamstvám a blúdom, ale zakladajme si na pravde a práve k tejto pravde
volajme aj našich blížnych, našu rodinu. Vždy, keď môžeme, snažíme sa nejako odvrátiť od tohoto blúdu a od klamstva späť ku Kristovi a späť k tej pravde. A späť k tej pravde, ktorou je samotný Kristus. Nenechajme naše postoje, naše správanie a zmýšľanie o Kristovi a viere zdiktovať niekým, kto ani sám nemá úprimný poriadny vzťah s Pánom Bohom.